No. Teraz točí. Teraz to čo točí? Nás? Zem točí? Nás všetko točí, celý kruh. Technika. S krčmi na vrchol je náš nový YouTubeový kanál, ktorý vznikol ako náhodná myšlienka za jedným stolom v našej miestnej krčme. Sme dvaja chalani, ktorí si povedali, že chcú priniesť niečo nové a zaujímavé. No, chalani, ono nám bude každému čo chvíľa 50 a nazvať sa chalanmi je možno trúfale a zavádzajúce, ale cítime sa zatiaľ v pohodovej kondícii. Ja som Vlado. A ja som Robo. Budeme cestovať po Slovensku, navštívime naše pravé a nefalšované krčmy, Krčmičky, hostince hospúdky a putiky. a stretneme tam ich hostí, Zákazníkov, štamgastov, verných fanúšikov, sadneme si s nimi za jeden stôl a zistíme od nich, čo krásne a zaujímavé sa nachádza v ich rodnej Vieske. úlohou nás dvoch bude natočiť z týchto miest pekné videá a ukázať vám ich. Dámy a páni, Přátelé a kamaráti, pekne sa usadte a my dvaja začíname. s krčmi na vrchol! Prvá časť Krčmy na vrchol nás zavedie do najstaršej krčmy na Slovensku, ktorá sa nachádza v obci Bernolákovo. Povráva sa, že vraj v nej prespala aj slávna literárna postava samotný Adam Šangala. Priatelia, poďme si teda s Adamom aj my spolu štrngnúť. Vladík, ja viem, že tady to nejde vlak. 30 rokov nešiel, ale ja sa aj tak radšej pozriem dozadu. Po Dunajskej Biskupice. Tak tu som ešte nebol, priznám sa. Nie, tu na tomto mieste. Ty kokos, nespadneme. Tak, tam je rovinka, tu sú Biskupice. Nejdeme na McDonald's. Ale je krčma. Paráda. Ivanka pri Dunaji 7 km nás čaká, Vladko. Vrachuňa 2. Už sa blížime do Ivanky pri Dunaji. Adi, si rád, že som ťa zobral so sebou? Najviac na svete. No vidíte. Sa aj Katky pýtam, už sa začneme aj Vladka. Naša cesta viedla okolo pamätníka generála Milana Rastislava Štefánika. Jedného z našich najväčších Slovákov, akých kedy naša zem mala. Váhadlové studne boli do prvej polovice 20. storočia častým prvkom širšej podoby. Takéto sme mali u susedov, presne. Vladík, no. Čo nám tu píšu? Šúrsky kanál. Aha, Šúrsky kanál bol vybudovaný ako významná milióročná stavba v 41. a 43. No, tak toto no. To je ten Šúrsky kanál. Dobre. Ne? Kašteľ v Ivanke pri Dunaji je romanticky pôsobiaca stavba v parku s výraznou siluetou. Postavený bol v 18. storočí pre rod Grasalkovičovcov. Tak, Ivanka pri Dunaji už máme len nejaké 4 km. Na zdravie. Tak tam pred nami je Hostinec Jadroň. cieľ našej cesty, najstarší hostinec na Slovensku, alebo krčma. Dobrý deň. Dobrý deň. Nevadí, že vás točíme? Super. Počkaj, my to môžeme ukážať. Ale to bude, my sme všade. Toto tam takto bude. Tak prišli sme do cieľa. Hostinec, Jadroň, Bernolákové. Najstaršia krčma na Slovensku, 300-ročná tradícia. Stálo nás to koľko? 19 km? 19 km, 740 metrov. 28 000 krokov. A ideme na pivečko. A ideme na pivečko a potom nás čaká cesta späť. Choď tu. Ideme do najstaršieho hostinca, do najstaršej krčmy. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Môžeme si vás natočiť? Tak tam nebudete. A váš strop? Ten môžeme?
Toto je najstarší strop, alebo najstaršia krčma na Slovensku. Tak, podarilo sa sem nám prísť aj majiteľovi. Tomáš, ja som Robo, čau. Ešte raz, čau, Vlado. Tomáš. Chcem sa spýtať, sme sa na internete dočítali o tom strope, že on je ešte pôvodný? Môžeme sa ísť na to pozrieť? Čiže ja to len takto natočím. Nevadí to, ja budem to točiť už na vrch. Tak tento strop má 300 rokov. 300 rokov. Že tu vraj spal Adam Šangala, čo je na tom pravdy? Vieš čo, fakt akože určitých svedkov nemáme. Poďme tam, aby sme mali lepší zvuk. Lebo... Že bol to pôvodne zájazdový hostinec na hlavnej ceste, hej, spojnica Bratislava-Trnava, tu sa prebiehali kone. Hej, takže pri tej príležitosti vlastne to bol hostinec, kone sa napojili, prepojili a po ceste mohli prespať, dostali nájsť a tak ďalej. Vieš, to je tá vec, že ten Adam Šangala tu podľa všetkého prespal. Hej. Mne to povedala moja babka. Jaké to je prevádzkovať takýto, že najstarší podnik na Slovensku? Aké to je prevádzkovať? Vieš čo, no, je to také smutné, že tí zdejší vlastne si to ani nevedomujú, vieš. A viac menej takíto pocestní, čo prídu, tak tí si to také, že wow, vieš, tí tunajší, oni to ani neriešia, tak som otvoril vlastne o 10:00 som otvoril, išiel som za bar od tých dverí a už som mal radu, chápeš? Tí ľudia ťa už tam čakali, proste už otvor, tak som, a už si išiel, vieš. A to boli takí tí dôchodcovia. A ešte sa chcem spýtať, Tomi, povedz nám, že čo je tu v okolí niečo také zaujímavé, kde by sme mohli prísť a pozrieť Bernolákov? Pre mňa srdcovka určite Várdom. Ako? Várdom. Boli ste? Poznáte? Ale už pôjdeme. Keď pôjdete priamo odtiaľto, ukážem vám, vy ste prešlo? Prečo? Dobre ste, sa mi ľúbi. No, je to odtiaľto asi 15 minút, keď ste v pohode a výhľad na Bratislavu, na Karpaty, akože naozaj pekné miesto. Ďakujeme za krásne privítanie v najstaršom hostinci, v najstaršej krčme na Slovensku. Robo a... Vlado. A... Tomáš. Takúto parádu majú v Bernolákove. Várdom v Bernolákove je významná technická pamiatka, konkrétne stará vodárenská väža, postavená v roku 1912. Nachádza sa na umelom návrší, ktoré vzniklo na zvyškoch stredovekého hradu Čeklís. Takže dá sa vlastne povedať, že to je pamiatka na pamiatke. Kaštiel v Bernolákove je jednou z najvýznamnejších barokových pamiatok na Slovensku. Bol postavený v 18. storočí pre bohatý rod Esterházyovcov. Dokonca ho v minulosti veľmi rada navštevovala aj veľká cisárovna Mária Terézia. No, v zálesi, ako majú parádu. Lodné šrouby. Vládko ťahá batoh. 30 km za nami. 29,54. Yeah. Je tady krásne, dneska by to šlo. Čo? Ukazuje čas. Nevadí, ešte aj tretíkrát si to vidím hore.
Teraz si to som dopustil. Neviem, asi farboslový. Neviem. Most pri Bratislave. Přátelé, kamarádi, prichádzame do mostu pri Bratislave. Vládko, aké sú tvoje dojmy? Vládko hovorí, že sa mu to začína veľmi páčiť. No, máme 33 km v nohách. Prešli sme to za čas 7 hodín 14 minút a 31 sekúnd. A ešte máme pred sebou domov asi takých 9 kilometrov. Poviem vám pravdu, ja mám toho dosť. Vládko nie, Vládko chce ísť aj zajtra ráno, tak sa pripravte, že zajtra ráno nenatočíme nič. Pretože zajtra nejdeme nikam. Ale bolo to super, máme veľmi pekné zábery, ktoré vám prinesieme a ukážeme. Áno, poď. Na Pankráci, na malém vršíčku, tam stojí pěkné stromořadí. Na Pankráci, na malém vršíčku stojí pěkné stromořadí. Priatelia, naša dnešná cesta sa blíži k záveru. Nakráčali sme 42 km 60 000 krokov. Veríme, že sme vás nenudili. Adamom Šangalom sme si síce neštrngli, ale návšteva krčmy Jadron Bernolakove rozhodne stála za to. V ďalšej časti uvidíte, ako sme v krčme v Novej Bani padli priamo do pasce. Našťastie sme to ale prežili zdraví. Ďakujeme vám a tešíme sa na vás. Robo, A Vlado? s krčmi na vrchol! Tak, s krčmi na vrchol.